Tak, kolegovia, ďakujem vám ešte raz za pomoc aj za dobrú prácu. No a teraz mi držte palce, idem za Hauptmannom sa mu priznať, koho sme to vlastne operovali. Chceš pomoc? Nie, najprv mu nastavím líce sám, ale ak by ma veľmi bil, tak určite zavolám. Denisa, chcem sa vám ospravedlniť, že som vám zatýkal na operačke. Ospravedlnenie sa príjme. Ale aj tak by ma zaujímalo, čo vám povedal. Filip? Nie. Turčan. Je aj Turčan. No tak to sú príbehy, ktoré hlavne asi ani nie sú pravda. Veď keby bola, tak už by sa o tom vedelo. Možno len ja sa snažím nejak prísť na nejaké racionálne vysvetlenie, že prečo sa správa tak, ako sa správa. Že či za tým naozaj náhodou nie je nejaký traumatizujúci zážitok z detstva. Aký traumatizujúci zážitok? No dobre, takto. Ja som Turčana spočiatku nechcela, pretože sa mi zdal strašne arrogantný, namyslený, povýšenecký a on si ma jedného dňa posadil a veľmi, veľmi sa pritom opil a porozprával mi historky z detstva, ako ho vychoval jeho otčím, aký to bol hrozný človek, ako od neho chceli odísť, ale on strašne zbil jeho mamu, dokopal ju do krvi a potom malý 8-ročný Maroško Turčan zobral veľký kuchynský nôž a zaťal ho svojmu otčimovi rovno do krčnej tepny. Nie, tyf. Áno, a potom ho tam vraj aj s jeho mamou teda nechali vykrvácať. Nie, počkajte. Vy mi chcete povedať, že malý 8-ročný Maroško zabil svojho otčima, nezavolali políciu a nechali ho tam vykrvácať? Áno. A jeho mama to potom vraj teda vzala na seba. Akože, asi sú to blbosti. Ja som jeho mamu potom stretla po rokoch a bola to úplne milá, usmiatá, veselá pani. Vydatá za jednoho solidného, slušného, láskavého muža. No dobre, ale aj tak, akože človek, ktorý si niečo takéto vymyslí, tak nemôže byť v poriadku. Tak on evidentne ani nie je v poriadku. To už teraz vidíme po tom všetkom, čo Hane robí. Mne len napadlo, že za tým jednoducho musí niečo byť. Máte nakúsať k riaditeľovi Zúry.